Jedno mesto 77 Komárno. Pod týmto názvom pripravili občianske združenia z Komárna a Komármu viacero podujatí, v rámci ktorých si pripomenuli výročie opätovného zjednotenia miest, čo bol výsledok prvej viedenskej arbitráže. Organizátori vnímajú dve časti mesta ako organický celok a v tomto duchu pripravili podujatie na oboch stranách hranice. Ez egy történelmi tény, amikor egybe tartozott a két város. Je historickým faktom, že mesto tvorilo jeden celok a na základe toho sme chceli pripraviť toto podujatie. Tu zomrel pred 1640 rokmi jeden rímsky cisár, Valentinianus. Veľa času tu trávil král Matej. Pripomína mi si narodenie Ladislava V., jediného habsburského panovníka, ktorý sa narodil mimo Rakúska, tu v Komárne. Podstatou týchto podujatí je, aby sme neoslovili len jednu skupinu záujemcov, ale naopak, čo najviac ľudí, aby sme dokázali osloviť aj mládež, keďže naším heslom je, že budúcnosť je možné stavať až po spoznaní minulosti. Historické prednášky, vernisáže, odhalenie pamätnej tabule, aj tieto podujatia boli súčasťou štvrťdňového programu. Ďula Popej, profesor histórie, prednášal na tému Minulosť, súčasnosť, budúcnosť Hornej zeme. Spoločné mesto, aj podľa mňa je jedno, ba čo viac, podľa mňa neboli nikdy dve. Toto je jedna vec. A druhá, pána učiteľa Popeja si ja veľmi vážim. On má vždy také prednášky a vždy vie povedať niečo také, čo žiaľ v učebniciach dejepisu nenájdeme. Takže vždy, keď sa dá a prednáša v blízkosti, vždy na ne zájdem. Rád ho počúvam. Len málo kto vie, že na základe sčítania ľudu spred 300 rokov v roku 1715 bolo Komárno 5. najväčším mestom Maďarska. Malo viac obyvateľov ako napríklad Peš či vtedajšia Bratislava. Komárne nemôžu byť hrdí na tento fakt a vďaka odhalenej pamätnej tabuli na Klapkovom námestí sa aj tí neznali dozvedia túto skutočnosť hneď v troch jazykoch. Odzrkadluje to, akým významným mestom je toto Komárno. Na základe vtedajších štatistík bolo 5. najvýznamnejším mestom Maďarského kráľovstva. Čím viac sa zahlbíme do prieskumu minulosti, tým viac spozorujeme to, ako veľmi je dôležité, že ak chceme predložiť mládeži obraz budúcnosti, musíme spoznať minulosť. Na záver podujatia Jedno mesto si účastníci pripomenuli výročie prvej viedenskej arbitráže. Slávnostný príhovor preniesol spisovateľ Zetieni Čukáš Ferenc, hosťom večera bola Horty Éva, potomok staršieho brata Horty Miklóša.